Tak v prvom rade som veľmi rád, že môžem byť súčasťou slovenského finále Grand Prix z toho porodcovského miesta. Ja už som mal teda možnosť vidieť na začiatku rôzne tímy, rôzne technologické postupy, rôzne zlepšováky. Priznám sa, Matúš, nie som úplne technický typ, ale som skôr ako keby zástupca tej laickej verejnosti. V prvom rade, čau, ja sa vás teším. Matúš, ku mne sa dostala informácia, veľmi zaujímavá informácia, že ty si v podstate ako keby úplne ten prvý článok, prvý človek, ktorý sa zúčastnil v rámci teda Slovenska takýchto pretekov a v podstate vtedy si bol ešte študent. Vtedy si bol študent, ale dnes je situácia úplne iná, lebo dnes si profesor, učiteľ? Učiteľ. Dnes si učiteľ. Tak mi skús možno povedať tú tvoju cestu od toho úplného začiatku, ako si sa k tomu dostal, ako to možno plynulo ďalej a ako je to teraz. Tak začalo sa to tak, že naša učiteľka, teraz už kolegyňa, ma oslovila, že či by som sa nechcel na tomto spolupodieľať. A mňa to celko zaujalo ako výzva, lebo v tom čase bola podobná súťaž s automobilmi, tak som si povedal, prečo nie. Takže začalo sa to, že dostali sme stavebnicu takého plastového RC automobilu, dostali sme ten palivový článok a začali prvé tréningové jazdy v telocvični. Pričom teda zisťovali sme, ako zmeniť typ motora, ako zmeniť jednotlivé akumulátory, čo by sa na tom dalo upraviť, čo sa týka aerodynamiky, a takto vlastne plynul čas. Zároveň sme získavali aj nových šoférov do tímu. Až teda v roku 2018, to som bol akurát štvrták, už došiel ten stav, že ja som vychovával už budúcich ľudí, takže som nebol člen tímu, ale jeho vedúci, už som nesúťažil. A vtedy sa nám zadarilo byť prvý v rámci tohoto slovenského finále. A postúpili sme do Nemecka, do Chemnicu, pričom teda ostal som na škole pracovať ako zamestnanec a minulý rok sa nám podarilo tiež vyhrať a ísť do Ameriky, do Los Angeles. A zároveň sme dostali pozvanie aj do Azerbajdžanu, do Baku, kde sme v rámci svetového finále boli tretí, komplet z 19 tímov, kde už sme ale mali komplet svoj podvozok navrhnutý z karbónu. Mali sme vyriešené uchytenie hydrostikov, palivového článku, takže už sa ten model auta dosť výrazne zmenil a vlastne teraz už je tu zase nová generácia študentov, ktorí sa snažia nejako napredovať a vniesť do toho tú svoju invenciu. To sú obdivuhodné informácie pre mňa, pre človeka, ktorý sa s takýmto niečím stretáva vôbec prvýkrát v živote. Matúš, ty si teda z Adlerky, aby sme nezabudli povedať, že odkiaľ si. Bolo toto ako keby jedným z takých tých tvojich presvedčení, že áno, že chcem sa venovať tomuto, budem učiteľom, alebo ty už si vtedy vedel, že chceš v tom pokračovať, chceš byť učiteľ, alebo kde to celé začalo? Vtedy som o tom určite nevedel a kebyže mi to niekto povie, tak ho vysmejem, že to v žiadnom prípade tak nebude. Ale potom na tom prelome toho 4. ročníka som dostával také ponuky a bolo to pre mňa akože veľmi veľký kompliment, keď mi vlastne traja vyučujúci našich dielní povedali, že Matúš, dojdi sem, že ja ti dám moju dielňu, že prevezmeš to po mne. Super. Takže vtedy som tak začal si uvažovať, že naozaj, že berem to ako veľmi veľký kompliment a možno aj nejakú výzvu. A vtedy vlastne pán riaditeľ ma oslovil, že či nezačnem na pár hodín do týždňa popri vysokej škole, že sa ukáže, ako to zvládam a tak ďalej. A potom mi povedal, že vlastne sú na mňa chváli a že je so mnou spokojný a že chcel by, aby som v tom viac napredoval. Ono je pekné, že učiteľstvo nie je len teda profesia, je to v prvom rade poslanie. Povedz mi, prosím ťa ty, že či si nemal niekedy takú chvíľku, že si toho ľutoval, že si išiel tým učiteľským smerom, alebo skôr ťa baví práca s tými študentmi a baví ťa najmä aj taká tá mimo alebo voľnočasová aktivita, že mimo tej školy sa stretnete s tými študentmi, dávate dokopy to auto, rozprávate sa, chcete teda sa niekam dostať, niekam posunúť. Tak bolo niekedy nejaké obdobie, že si povedal, že... Bolo obdobie, kedy som nad tým nejako rozmýšľal a došiel som k záveru naozaj, že je to poslanie, ako vravíš. S tým, že vlastne môj otec bol učiteľ, moja babka bola učiteľka, učila 44 rokov na tej istej škole, takže som si povedal, že tak asi to dostal v génoch, že je mi to súdené. Tak tá práca s tými deťmi nie je jednoduchá, aj keď ja som teda pár prezentácií robil a zaujať tých mladých ľudí niečím, to je ako keby dosť ťažké, ale myslím, že ty to zvládaš bravúrne, s úsmevom na tvári. Prosím ťa, povedz mi, že aké sú možno vízie vášho tímu do budúcna, alebo čo plánujete ďalej
riešiť, robiť? V rámci týmu by sme sa chceli posunúť tak, že by sme mali svoju miestnosť na škole, napríklad takúto trať, ale menšou, vlastnou časomierou, mantinely, lebo aktuálne cvičíme v telocvični, kde vlastne vždy musíme dojsť, hodinu to rozkladať, potrénovať a hodinu to baliť. Takže to je trošku také nevýhodné, čo sa týka času, že mať predsa len niečo stále rozložené, že dojdeme, odjazdíme, môžeme ísť po svojom, by bolo predsa len výhodnejšie, čo sa týka využitia času. No, myslím si, že by ste si to určite zaslúžili vzhľadom na vaše výsledky a výkony, tak to je asi odkaz pre vedenie tej školy. Ďakujem. Ja ti ďakujem za krátky rozhovor, ďakujeme teda divákom a držím palce a nech teda máte ten priestor, aby ste sa mohli neustále niekam posúvať, nech máte za sebou silných partnerov, ktorí vás budú nejakým spôsobom aj podporovať, lebo ja som nadšený z toho, že sú tu študenti stredných škôl, sú tu učitelia, ktorí naozaj nie, že musia niečo robiť, ale chcú niečo robiť. Takže držím palce. Ďakujem krásne. Maj sa pekne. Aj ty, ahoj. Ďakujem aj.